Čau, já jsem Vilda a tancuju v Let's Dance a rozhodl jsem se, že vás vezmu do zákulisí naší krásné maskérny. Tak pojďte. Můžete si vidět, pracuje tady minimálně 60 lidí, po levé straně se dělají vlasy, po pravé straně se nedělá nic, a, protože tam mám jít já, Tady je to nejcennější a nejúžasnější, co máme, hodnotil bych to, tak jak bude dneska hodnotit Adelka mě, 10 bodů. Já se nemůžem otočit, kdo tam je, s kým hovorím? Nový moderátor, prosím, Telerána. Pojďme. To nedáš to vstávat. Že jste si vybral právě Teleráno, jsem překvapená. Možná sa tam vstávam. Už vidíme zajtra. Aha. No, my sa tam určite ráno nevidíme, pouze na obrazovkách. Ja pokračuju dál. O čom sa zvyknete rozprávať pri tomto procese skrašľovania sa? Tak tie témy sú rôzne, ale ako vidíte, ja tu dostávam krásnu masáž, uvoľňujúcu, relaxujúcu, takže ja momentálne som v takej zóne, že vlastne zavrem oči a koncentrujem sa na svoj výkon večer. A inak to som chcela povedať, že ten rúž, čo som ešte dala minulý, ten oranžový. Ja si mala koľko ešte? No, vieš čo, celkom dlho. Ten make-up predsa len je asi silnejší, pretože musí vydržať. Ako ho potom dávate dolu? No, tak to potom prídem domov a takú pol hodinku sa tým zapodívam, odlepovaním mihalníc a dávaním dole toho celého. A vlásky pri troche šťastie, keď spím postojačky, vydržia aj tak do stredy. Takže ja väčšinou všetky stretnutia, ktoré mám pracovné, tak ich vlastne sa snažím nabombiť ten pondelok, utorok, stredu, lebo nemusím riešiť vlasy. Už štvrtok, piatok je to už skôr také, že nedá sa to aj cez telefón sa dohodnúť. Koľko času zvyknete tráviť tuto v tomto maskerskom kresle? No ja to závisí. Dneska my sme potrvali 3 hodiny a niečo. Niekedy viac, niekedy ja už som mal nejaké kreácie od Irina, že to boli 7 hodín, 8 hodín, že som sedol tu v maske. Ahoj. Všetko pre beauty. My musíme spievať. Dneska je folklór. Vy sind ein Team. Pracujeme ako tím. Dizajner navrhne outfit a na základe toho sa rozhodneme, čím ho doplníme. Nekonkurujeme si, vytvárame jeden veľký celok. A niekedy aj s Jorgem konzultujete výber? Samozrejme, on je šéf, Zlatko. On je šéf. Naša spoločnosť maskersko-kadernícka sa tu schádza už okolo jednej a vlastne si tak postupne rozdeľujeme prácu, kto bude koho česať a líčiť. Toto musí byť v celku, bez týchto. Od hora až odtiaľ to je, dáme tie kvety až úplne až sem dozadu, všade budú kvety. Ako rýchlo to zvládne si urobiť taký účest? Tak do pol hodiny. Keď je prestávka, pauza, tak musíme byť veľmi promptní a extrémne rýchli. Inak ako účesovo je to také jednoduchšie, len tie aplikácie, aby držali v tých vlasoch a aby to hlavne nespadlo v priamom prenose. Niekedy máme aj predstavu a niekedy si necháme poradiť teda od bab a ja väčšinou to robím tak najradšie, lebo rada vidím potom to prekvapenie, čo mám na sebe. A vždy sa mi to páči. Ahoj, láska, ty si moderátor teraz? Áno, som moderátor a ja vám chci říct, že vám divákom Telerána moc děkuji, že ste se mnou prošli maskérnu a vidíme sa 8. mája ve finále. A veríme, že na parkete musíš dodať. Na parkete ve finále, áno. Pa. Dobre, hotová z mojej strany, dobre? Ďakujem. Ďakujem vám krásne.